Chov exotických zlatoňov, cetoníné, ktoré patria medzi najkrajšie druhy chrobákov na svete, je fascinujúca a vizuálne ohromujúca záľuba. Tieto chrobáky, často s kovovo-lesklým telom v odtieňoch zlatej, zelenej, modrej či fialovej, sú obľúbené vďaka svojmu jedinečnému vzhľadu a pomerne jednoduchým nárokom na chov. Na začiatok je potrebné zabezpečiť vhodné terárium, najlepšie s objemom 10 až 20 litrov, kde budú mať zlatone dostatok priestoru na pohyb. Dôležitý je aj kvalitný substrát, ideálna zmes rašeliny, kokosového vlákna a prehnitých listov či dreva, v ktorom sa larvy zlatoňov môžu vyvíjať. Substrát by mal byť hlboký, asi 10–15 cm, pretože larvy zlatoňov žijúce v pôde, kde sa postupne premenia na kukla a následne na dospelé chrobáky. Zlatone sú všezravé a rady sa živia ovocím, najmä starými banánmi, jablkami či broskyňami, ktoré im dodávajú potrebné dôležité. Občas im môžete urobiť alebo aj kvapku medu špeciálne želé pre cháky, ktoré podporujú ich vitalitu. Dôležité je pravidelne odstraňovať zvyšky potravy, aby sa predišlo vzniku plesní a škodlivých baktérií. Pri chove je potrebná mierna teplota a teplota okolo 20–25 stupeň C, čo zodpovedá podmienkam ich prirodzeného prostredia v tropických a subtropických oblastiach. Dospelé zlatone sú pomerne aktívne, najmä počas dňa, a je zaujímavé ich pozorovať, ako lezú po dekoráciách v teráriu. Pri výbere dekorácií je vhodné pridať niekoľko kusov kôry či konárov, po ktorých zlato. Rozmnožovanie zlatoňov je tiež fascinujúce. Samice po párení kladú vajíčka do substrátu, kde sa z nich po niekoľkých týždňoch vyliahnú larvy. Vývin lariev môže trvať aj niekoľko mesiacov, počas ktorých larvy potrebujú dostatok organického materiálu na potravu. Ak sú podmienky správne, dospelé zlatone sa objavia, po období kuklenia a celý cyklus sa. Chov zlatoňov je skvelý pre začiatočníkov aj pokročilých chovateľov, ktorí obdivujú krásu exotických chrobákov. Ich výrazné sfarbenie a pokojná povaha z nich robí ideálnych terárijných spoločníkov a sú úžasným doplnkom každej zbierky exotického hmyzu.